Brazílska modelka Andrea Sunshine... Poznáš. Dúfa, že inšpiruje ostatných, aby tak ako ona začali cvičiť na vskutku netradičnom mieste na cintoríne. Tvrdí, že práve tam sa môže spojiť s prírodou a nachádza tam nezvyčajný pokoj. Dôvodom, prečo sa rozhodla pre takéto morbidné miesto je, že ju tam nikto neobťažuje. Citujem. Bola som unavená z toho, že ma v posilňovni šikanujú len za to, že som pekná a mám svalnaté telo. Teraz chodím na cintorín a cvičím s duchmi. To mi dáva pocit pokoja, aký nikde inde nenájdem. No. To aj pokračuje ďalej ten článok. Správca cintorína si toto veľmi pochvaluje, lebo odkedy tam ona cvičí, tak žiaden náhrobok neleží na zemi, všetkým stoja. Ale... Niekto na cintoríne cvičí a niekto je nútený sa tam venovať aj inej činnosti. Jeden taký pán s autom zastal pri cintoríne a utekal rýchlo do cintorína a za chvíľku prišli policajti, zastali pri tom aute a pýtali sa, že je tam niekto a on hovorí, tu som tu. A vy ste tam a máte papiere? Nemám a potrebujem. Mohli by ste mi ich prehodiť cez pol? To by som mal také tri krátke poznámky len, že chcem povedať, že mnohí, ktorí začali cvičiť, naozaj skončili na cintoríne. A druhá je, že je normálne cvičiť na cintoríne, lebo tam sa tá moja známa cíti fantasticky, výnimočne, že ona cvičí a všetci ostatní ležia. Ja len nerozumiem jednej veci, lebo cvičiť, neviem ako vy, ale my sme za mladí, ako tínedžeri, chodnevali na cintoríny popíjať, nie? To bolo také, lebo jak sme nemohli ešte do 18... My sme žuli sviečky. Prepáčiš. Tak dá sa tam naučiť s tým dovednostiam, ale... Čiže, Olinka, ty si v krčme pýtaš jedno pivo a sviečku? Sviečkovú. Sviečkovú. A my sme tam chodili akože popíjať, lebo tam sme sa potrebovali schovať, kde vás nemôže nikto vymáknúť s alkoholom ako neplnoletého. A pamätám sa, že my tak boli v dobrej nálade, tak na cintoríne trošku už aj, no však človek zhlučne. A vymákla nás jedna babička v našej dedine a tak nahrala pozad tie náhrobky a hovorí, čo vy tu robíte? A my sme nevedeli, čo tá kamarát rekel, povedal, modlíme sa za starého otca, že sme sa akože... A on hovorí, to sa nedá trošku tichšie? Hovorí, že dá. A teraz tak pozeral a sedel tam škáma, ktorý už mal trošku, no tak bol opretý len o ten náhorný kamer, len tak na ňu, že... A on hovorí, a tento čo? A on hovorí, ten sa tiež modlí, len zabudol slova. Keď jedna doktorka chodila po cintoríne a stretol ju tam nejaký pán a povedal, navisíte, pani doktorka, navisíte. Ale čo, no tak moja zlatá Andrea, no tak našla tam svoj pokoj, však aj ostatní tam našli svoj pokoj, čo sú na cintoríne. Ale čo ja obdivujem, že dokáže cvičiť s duchmi, sa tu píše, lebo ja cvičím len v duchu. A ona... Vidno.